dobrý. A jeho frajerku Petru. Ďakujem. A mňa nič? To je morová frajerka. No ale mňa... Chcel by som vás privítať na mojom... Povedz, dáš Na mojej robošov. Na mojej robošov. Robo. Prechod. Tajomný prechod cez Times Square. Prechodcov. Dobrý deň. Takže vítame vás pri našej robošov. Vonku. Toto bolo nečakané. Nečakaná situácia. Máme rozhovor s Petou. Ne. Peta, Pepso, Peta. Achilová. Takže Peta. Fuj. Zaber na mňa. Peta. Nerobte. Čo by ste chceli odkázať našim divákom? Podržte si mikrofón. Počkajte, dajte. Takže chcel by som odkázať našim divákom, aby ma podporovali v mojej kariére a držali palce. Tu máš. Ďakujem. Takže dobrý deň. Mikrofón nepotrebujem. Maťo. Prečo je zaber na trošku dozadu. Takže dobrý deň. Mojím druhým hostom. Tu máme milenecké doťahovanie. Zaber na mňa. A zaber na uja s lopatou či s metlou. Fotka s komunálnym odpadom. Chcel by som odkázať mojim divákom, aby ma podporovali a zdieľali toto video, aj keď nie je... Aby zdieľali toto video, aj keď nie je na internete, ani nikdy nebude. Ale nevadí. To sa ešte uvidí. Áno, presne. Takže, záber na stromček. Strom. Nie, ten. Tam ten. Usain Bolt. Áno, ten. Výborne, áno. Záber na mňa. Zaber na Aby si nevideli, pochádzame z Partianského a toto je metropola Európy. A tuto záber na našu novú žiačku, ktorá je vždycky zamračená. A má veľký... Likcvák! Záber na mňa. Záber na trusku. Takže ako sme Už si to povedal, dobrý deň, ako sme Robo. teraz zistili, Už si není zaujímavý. naša pani Balažová má veľmi rýchle reakcie. Máte, ideš robiť ty Robo show? reakcia. Neprovokuj. Jaký sme? Záber na ňu. Záver na komunálne. Bol záber a to, čo budeme musieť vystrihnúť, lebo nás na YouTube vypnú. Sledujte nás, ale nie. Že spravíme fotku. Máte pozor na výtulky. Presne tak, katastrofálny stav našich ciest. Ale ako môžeme vidieť, táto cesta je celkom v poriadku. Záber na ňu. No, to je chodník, nevadí. Naša kameramanka sa má čo ešte učiť, ale nevadí. Začiatočník. Doteraz robila len osvetľovačku, teraz je to už aj na osvetľovačku. 30 sekúnd, takže chcel by som odkázať mojim divákom. To je Škodovka, pozri. Wow! Dobre, to bol človek, ľudia. To bol človek? Ja som Dobre, takže ukončujeme našu... Ešte nejaký bonus. Ach, Bože. Maťo. A dáme na konci vaša. Zdieľajte naše video, lebo máme radi presnú Jablkový že džús. a Jablkový pomarančový džús. Á, pozor na ňo. Ani sa nedržím. Ani nie. To sa vystrihne potom vo videu. Takže zdieľajte, lebo máme radi pomarančový džús. Jablkový, ale nevadí. My máme pomarančový. Hej, tak čo? No. A tuto čakáme. Čak Doris vás pozdravuje tiež, no. Áno, takže pozdravujem vás ja, Martin Truska. Pepso, A ja Záber na ňo, samozrejme. záber na Trusku. Vysol žlodík?